vtiahol aj vás troška do tejto našej kultúry, do kapely, ktorá patrí neodmysliteľne k brazílskej kultúre. Naučíme sa pesničku. Veľmi jednoduchú. Ako ste si všimli, v kapele sa spieva tým štýlom, že je solista a potom je zbor. V kapele netreba vedieť spievať. Sami ste počuli, že nie to na speváci. Treba ľudia, čo vedia melodicky. To zvládne každý, takže pravidlo je také, keď budeme všetci kričať falošne, tak to bude znieť dobre. Takže kto sa bude spievať na kapra, že otvárať ústa a žiadny zvuk, tak to bude na škodu. Refrén je veľmi jednoduchý. Kto si vypne, uhádne fľašu Bacardi na účet. Capoeira. Skoro, skúsme to inak. Nosný produkt. Açaí, OK? Ja osobne mám tiež blízky vzťah nielen k tomuto ovociu, ale aj k tejto spoločnosti. Dokonca si dovolím povedať, že okrem Peťa a Andreja od prvého počiatku som tu iba ja, alebo teda človek, ktorý naozaj zažil tu tie prvé kroky, prvé chvíle. A ako kapelista som si povedal, čo môžem spraviť ja pre Açaí, okrem toho, že budem konzumovať, tak môžem zložiť pesničku, ktorá bude po portugalsky, čiže v rodnej reči Açaí. Bude spievať o Açaí a o tom úspechu, ktoré Açaí zažíva nielen vo svete, to nie na Slovensku, ale aj vo svete. Takže refrén bude Açaí. Pesnička veľmi jednoduchá a kto bude chcieť vedieť raz, o čom je text, tak sa k tomu raz dopracujeme, keď vydáme pri 10. výročí tejto kaviárne CDčko, OK? Chytíte sa na melódiu, dobre? Veľmi jednoduché. Kričíte Açaí, vtedy, kedy kričia ostatní. Príjemnú zábavu. Konzumujte, čo to dá. Valeu,